Čo sme naposledy sľúbili, dnes aj splníme. Ukážeme si viacero druhov kávy, ako možno medzi nimi hľadať rozdiely a možno aj povieme si to, čo správnej káve nesmie chýbať. Áno, a aby to nebola taká nuda, tak to celé budeme rozprávať pri veci, ktorá sa volá cupping. Neviem, či si to cupping už počul. Cupping som nepočul, počul som camping. Cupping od slova cup. A v princípe je to metóda, ktorou vieme ad jedna zistiť rozdiely v káve, ale v podstate ohodnocujeme jej kvalitu a kadejaké jej vlastnosti, čo sa týka vôni a chuti. Používajú to možno už len nejakí odborníci, ktorí chcú a majú tie chuťové bunky tak nastavené, aby dokázali dobre odhadnúť kávu. Áno, určite áno. Ľudia, ktorí sa tým živia, sú ľudia, ktorí roky trénujú. A v každom prípade stáva sa to populárnym napríklad aj v kaviarniach, robíme to napríklad občas aj my tu. A ľudia nám napríklad pomáhajú vyberať kávu, ktorú daný týždeň budeme pripravovať v rámci tých rôznych alternatívnych príprav, ktoré som ti minulý týždeň ukázal. A teraz chceš vyskúšať na mne ako nováčikovi, či to dokážem. Presne tak a hlavne chcem ti ukázať to, čo som v minulej časti trochu naznačil, že nie je káva ako káva, sú kávy rôznych druhov. A napríklad tu budeme mať jeden druh kávy, to ťa opravím, všetko sú pred nami 100% arabiky. Určite pochádzajú z iných krajín a tým pádom je veľký predpoklad, že sú to aj rôzne odrody. Tak poďme kempingovať. Cupingovať. Koľko druhov kávy budeme mať dnes? Máme tu 4 kávy zo 4 rôznych krajín. Pomôžem ti z troch svetadielov. Môžeš hádať. Ja si myslím, že to bude Brazília, keďže je to najväčší dodávateľ. Ale tá tam nie je. Brazília? Takže počkaj, tak ja som sa dočítal, že druhým najväčším dodávateľom je Vietnam. Áno, je ani tá tu nie je. Ja ale neviem, máme tu kávu z Nepalu. Ty máš kávu z Číny? Máme tu kávu z Nepalu, to je veľká zaujímavosť. Nie je to absolútne štandardná krajina na produkciu. Spočiatku sa cupping vykonával iba na farmách. Dnes sa začína rozmáhať aj v kaviarniach a pražiarniach. Dokonca sa organizujú aj majstrovstvá sveta v cuppingu. Táto šatka je na to, aby som si zaviazal oči. Áno, ktorá je. V princípe nie. A kľudne môžeme tie kávy začať ovoniavať. V tomto momente tú šálku môžeš zobrať aj k sebe a privoňať. Každú jednotlivo. Stačí jedenkrát. A nemusíš sa teraz silou mocou zamýšľať nad nejakými rozdielmi. Skús len tak sám pre seba a sa zamyslieť, či vnímaš určitý rozdiel. Celý ten cupping primárne slúži na to, aby ja, ako napríklad pražiar, keďže som pražiar, idem na farmu, tak dokážem si kúpiť to najlepšie, čo tá farma konkrétna ponúka. Dostanem veľmi podobne, ak nie rovnako upraženú kávu, rovnako pomletu, budem mu zalievať absolútne rovnako vodou a už len to, čo ja tam budem privoniavať a chutnať, ma musí zaujať na to, aby som si tú kávu kúpil. Ale ja prejdem naozaj na ten taký prvý vážny krok toho cuppingu a to je zaliatie tých káv. Máme pred sebou dve kávy pochádzajúce z Afriky, z Kene, z Etiópie, potom je tam káva z Guatemaly a z Nepálu. Nepoviem ti, ktorá je ktorá. Aj tak to nezistím. V tomto prípade ja zalievam 12 gramov kávy 250 ml vody. Každá káva bude luhovaná úplne rovnako. Je to rovnaké množstvo kávy, je zaliate rovnakým množstvom vody, tá voda je v absolútne rovnakej teplote. Na rovnaký čas bude tá káva v kontakte s vodou. Koľko? Takže my teraz v podstate počkáme 4 minúty. Teraz napríklad prichádza fáza, že každú tú šálku môžeme ovoňať potom, ako sme ju zaliali. Ja prejdem poza teba, poď kľudne. Okay. Vždy sa prosím ťa aj snaž dodržiavať poradie, aby sa ti tie šálky v hlave nejakým spôsobom nepomiešali. Čiže spravím si to, že 1, 2. Mám pocit, že aj tak je to zamiešané v tej hlave, ale určite áno, len aby som to uvedol na pravú mieru. A pre rodinu Bazarovcov, s ktorými my spolupracujeme, a oni spolupracujú s jednou firmou, kde robí tzv. Profesionálny kaper. Ja som sa s tým človekom stretol, on to robí nejakých 25 rokov a jeho každodennou prácou je v princípe aj tréning. On proste príde ráno do práce a on niekoľko hodín trénuje svoje zmysly. Pretože my nejak prirodzene samozrejme vnímame vône a chute, ale vieme nejakým spôsobom ich aj vylepšovať, tak ako so všetkým.
No, zrejme to bude tým tréningom, vicibriť si ten čucha, nejaké tie svoje zmysly, lebo ja som teraz momentálne úplne... Určite áno. My 4 minúty v princípe s tým nič nerobíme. Po 4 minútach odstraníme na povrchu, z povrchu tú krustu, tú penu. Na každej tej káve tú peničku odstraním. A ako náhle ju odstraním, tak ti sa pokúsim zhrnúť nejaké fakty, aby sme to mali aj všetko. Pozerám, že možno to je špeciálne lyžičky. Áno, áno, to je veľmi dobrý predpoklad toho, aby sme to nejak správne dokázali robiť, mať na to náčinie. Približne 2 miliardy šálok kávy sa denne vypije po celom svete. Káva je rozšírenejšia než čaj a v obľúbenosti ju predčí iba voda. Ja ti ale dopredu prezradím, čo by som nemal pri cuppingu, že tieto dve kávy pochádzajú z Afriky. Potom ja budem chcieť, aby si ty na konci, možno divákom, povedal, že či naozaj cítiš v tých afrických kávach určite nejaký, dá sa povedať, významný rozdiel oproti tým ďalším dvom, ktoré sú z Centrálnej Ameriky alebo z Nepálu. A na tých tvojich školeniach ten cupping, to je nejaká posledná záverečná skúška? Začínam tým. Zober si lyžičku a pamätaj si, že tá lyžička bude len tvoja. A určite ju nezabúdaj pred tým, ako ju ponoríš do šálky, vypláchnuť vždy. Prosím ťa, neponor tam lyžičku, len z povrchu si vždy naberieš a v ideálnom prípade je srknúť. Tak. Čím hlasnejšie, tým lepšie, lebo to rozprchneš v podstate do celej ústnej dutiny. Nemôže jedna káva ovplyvniť tú druhú, keď už mám v ústach chuť? Ako neskúseného laika dá sa asi predpokladať, že áno, ale snažil sa to namiešať tak, aby tie rozdiely boli jednoznačné. Máš pocit, že existuje rozdiel medzi tými šálkami? Určite existuje. A môžem to skúsiť aj pomenovať, ak chceš. Skús. Tak táto posledná káva, ktorá je určite z Afriky, neviem, či je to Etiópia alebo... Kenia. Cítim tam čaj. Chuť čaju. Je to také jemnejšie, také miernejšie. Áno. Možno tam akcentuje horkosť. OK, to môže byť pravda. V princípe, čo ja chcem, aby sme sa teraz druhýkrát k tomu vrátili. Nám za nejaký ten čas káva vychladla. Prezradím ti tajomstvo, ako ťa klame tvoj mozog. Ty keď vypiješ úplne rovnakú kávu, ale jedna bude teplejšia a druhá bude studenšia, tak tvoj mozog bude pri jednej z nich menej vnímať horkosť tej kávy. Skús si tipnúť pri ktorej. Čím studenšia, tým horkejšia? Tým menej horká. Tým menej horká. Kľudne poďme od prvej. Stále sa mi tam mieša tá prvá s tou poslednou najvýraznejšie. Naozaj káva a chuť toho čaju, toho horkého čaju nejakého. Prezradím alebo slabšej ti kávy. Tú vec, že máš pravdu v tom, že aj z môjho pohľadu, netvrdím, že je to pravda, aj z môjho pohľadu sú tieto dve kávy najvýraznejšie. O ktorej by si povedal, že horkejšia? O tejto africkej. Skús to kľudne ešte raz ochutnať. No, tá horkosť ti ostane v tej dochuti. Budeš to stále v hrdle cítiť. Neprichádza ti skôr v tej africkej Kenii taká... Na začiatku kyslosť, ale potom horkosť. Horkosť bude v každej. Ale práve to, čo si aj ty nejakým spôsobom naznačil, že tá prvá šálka, ja ti prezradím, že áno, je to Kenia, ti prie naozaj taká najvýraznejšia oproti ostatným, je práve kvôli tomu, že tie africké kávy a špeciálne kávy z Kenie sú veľmi kyslé, sú veľmi ovocné, a naozaj môžu práve pri takejto príprave trošku pripomínať až čaj. Káva z Kenie je považovaná za jednu z najkvalitnejších plantážnych káv. Tunajší domorodci veria, že v ich káve je ukrytá sila leva, elegancia žirafy a rýchlosť geparda. V Kenie je úplne zakázané akokoľvek likvidovať kávovníkové plantáže. Toto je Kenia. Toto je káva. Čiže Kenia. A ostatné si ešte toto vlastne neprezradil. Toto bola káva z Guatemaly, toto bola káva z Etiópie. Keď sa tejto napiješ,
tak tiež tam naozaj cítiť taký náznak ovocnosti. A keď prídeme k tejto káve z Guatemaly, tak tiež dá sa povedať, že cítiť sladkosť, ale naozaj taká tá čokoládovosť, orieškovosť tej kávy v porovnaní s týmito dvoma a je z môjho pohľadu ďaleko, ďaleko výraznejšie. Teraz si predstav, že kebyže si v nejakej tej roli, že proste nakupuješ kávu pre nejakú veľkú pražiareň, tak ťa pošlú na 2-3 týždne do Afriky. Asi každý deň na farme toto absolvuješ s niekoľkými desiatkami šálok. Niekoľkokrát. A ty si tam bol? Ja som nebol, ja som ešte nemal tú čest. Ale vyzerá, že si bol. Ja sa chystám, ale čo som ti tým chcel ukázať, to, čo diváci bohužiaľ nebudú mať možnosť nejakým spôsobom cítiť, je tá rozdielnosť tých káv. A čo je možno pre divákov dôležité, že v podstate každé espresso, cappuccino, kafe latte, čokoľvek, čo pili v posledných dňoch, týždňoch, mesiacoch, rokoch, sa určite niekedy, niekde vyskytovalo práve na takomto stole. Cupping naozaj slúži pražiarom nielen na výber toho, čo kúpiť a čo predávať ďalej konečnému spotrebiteľovi, ale pomáha to napríklad veľmi aj pri napríklad vzdelávaní farmárov. Káva sa nemusí vyslovene len spájať s čokoládovými orechovými tónmi. V káve vieme nájsť boblové ovocie, citrusové ovocie, vieme tam nájsť celú škálu rôznych ovocných chutí. A majú, to sa mi na tom páči. Majú návštevníci možnosť ochutnať takúto kávu napríklad aj u teba? U nás áno. Čiže si to vyslovene vypýtajú, chceme... Áno, pripravujeme aj vo forme espressa, ale pripravujeme aj vo forme filtrovanej kávy, ako som ti minule ukazoval. A robievate aj také väčšie ochutnávky? Cupping? Je to v pláne. Vyber si jednu kávu, ktorá ti najviac chutí z týchto. Určite toto. Ja si vyberiem určite túto. A môžeme si štrknúť lyžičkou. Na zdravie.